Príjemný, dobrý večer. Ja som vás chcela veľmi privítať na našom večere s umením, ktorý dnes absolvujeme s autorkou Ľubomírovou Sokerášovou. To je dielo, môžete vidieť teraz aj tu za nami. A moje meno je Jana Babušiaková, budem sa s Ľubomírou dneska rozprávať a budeme sa rozprávať o jej ceste k umeniu, o tom, ako vlastne začala nejak koncipovať svoj maliarský program a čím sa zaoberala, čím sa zaoberá aj teraz v súčasnosti. A budeme samozrejme veľmi radi, ak by sa tam niekto z vás chcel tiež pripojiť do diskusie, opýtať sa niečo, tak samozrejme sa nehábite, budeme veľmi radi. A tak by sme možno mohli Ľubka začať takou obligátnou otázkou, že ako si sa vôbec rozhodla venovať umeniu, prečo ty si asi nie z nejakej rodiny, v ktorej bola umelecká tradícia, alebo áno? No, skôr ako ti odpoviem, tak ďakujem všetkým, čo prišli, že ste prišli. Vážim si to. No, v podstate ani nie, ale moji rodičia sú tak ako keby trošku citlivejší ľudia, ako je normálne. A moji bratia maľovali, keď som bola malá a sú o hodne starší, čiže boli takí moji ako keby vzory, tak tam som začala maľovať. Ale robila som to tak ako keby potajomky, aby nikto to nevidel, že aby to nepovedali, že to je škaredé, alebo že sa niečo nepodarilo, lebo oni boli v tom naozaj dobrí, tak tam to začalo. A potom to nejak tak prišlo, že keď som už bola staršia, tak už som vedela, že si mám vybrať niečo, s čím budem akoby stotožne na dlhšiu dobu, najlepšie celý život, tak som si teda vybrala maľbu. Tak to nejak začalo v podstate v detstve. Čiže si sa rozhodla ísť na vysokú školu výtvarných umení v Bratislave. A čo sa týka toho štúdia na vysokej škole výtvarných umení, ako si nejako ďalej pracovala na svojom nejakom takom videní tej maľby, lebo ono to štúdium na vysokej škole výtvarných podľa mňa trošku tak ako pomôže, ale v niečom aj tu taktiež romantizujúci pohľad na tú maľbu. Áno, zneistí, ale aj možno ako keby sprofesionalizuje a niekedy možno ten keby romantický nános toho, že ja budem teda tá maliarka, tak trošku po práce. A ten človek po tých rokoch je podľa mňa, že je to veľmi silná doba formovania a ten človek na začiatku je úplne nejako na konci. Tak by ma to zaujímalo, že ako si ty prežívala tie roky na tej vysokej škole. No, keď som prišla na vysokú školu, tak som bola taká veľmi premotivovaná maliarka, že budem teda veľmi malovať a tak ďalej. Ale bola som zvyknutá skôr si to tak odpracovať, tú maľbu, že proste čím viac to urobím dokonalejšie, tým budem lepšia v podstate. Tak som to vnímala, potom som samozrejme zistila, že to nie je úplne hlavná náplň maľby, že má tam byť niečo viac, že je to v podstate iba dobre zvládnuté remeslo a treba tam mať nejakú hĺbku alebo tému a niečo také. No a toho som uvažovala, že či sa tomu vlastne budem venovať, či to dokážem akože nejak prepoviť alebo dostať do tej maľby. Tak som akoby sprvu tak bola v takom chaose miernom, kým som nebola akože v ateliéri, lebo prvý ročník na vysokej škole je, že nie si nikde, že proste máš nejaké prípravné kurzy. Ale potom už sa to začalo tak učesávať, že tá škola to tak pekne učeše, že máš sa s kým o tom baviť, nevieš čo maľovať napríklad a je to celé také, že ti to pomáha sa dostať do svojej mysle a tu pekne prepojiť s rukou, aby ti to reflektovalo to, čo,
to, čo chceš, aby to reflektovalo, to, čo chceš zobrazovať. Tak tak to asi bolo z začiatku. No a potom cez také osobné skúšky, že som chcela tak zdorobiť to, že nedávať, nebrať to príliš vážne, tak som začala malovať na také zdrapy papiera aj pixkami, na veľmi lacné materiály, veľmi lacnými farbami, aby som urobila proste veľa skíc a niečo tam našla. A toto uvoľnenie urobilo takú peknú vec, že začali vznikať diela, ktoré neboli len skice a neboli len také akoby odpady v úvodzovkách, ale že to bolo na takej normálnej úrovni, že ma to tak naštartovalo, že si viac veriť v rukopise trebárs. Spomínala si nejaké, že je tam tá možnosť s niekým sa rozprávať o tej tvorbe, to je veľmi, veľmi dobré posunie čomkoľvek, kde sa o tom rozpráva, keď sa to verbalizuje a nejakým spôsobom sa ďalej hľadajú nejaké veci v pozadí, ktoré bežia, tak tým rozprávaním sa teda veľa pomáha nejako utriasť. A kto bol, teda chceš menovať, kto bol pre teba taký dôležitý, či už s pedagogou, ale možno aj z ostatných spolužiakov, pretože ja si myslím, že to je super, že na tej škole prebiehajú diskusie nielen smerom pedagog študent, ale aj medzi študentmi v rámci ateliéru alebo iných iné spôsoby prepájania, tak tam vlastne sa objavujú aj nejaké také nezaujímavé možnosti, ako hovoriť o svojej tvorbe, ktoré ťa môžem posúť. No, tak už len to, že som bola v ateliéri pána profesora Daniela Fischera, tak on bol pre mňa taký akoby veľký mentor, že vždycky nám vedel povedať to, čo sme potrebovali počuť a vedel nás aj tak akože usmerniť a tá kritika od neho bola dosť priamočiara občas, že ne, skôr pomôže taká, že priamočiara kritika, ako, tak ako že v rukavičkách povedať, že nie je to úplne fajn. To som akože oceňovala, že to bolo asi to hlavné. A v ateliéri sme tak fungovali, že sme sa stretli, to osadenstvo, akože moji spolužiaci. Vlastne z ateliéru som bola s Gabikou Halas, tak my sme si tak akože rozprávali zážitky rodinné, niektoré sme mali dosť podobné, tak tá atmosféra bola taká, že sa cítiš veľmi neviem, veľmi dobre občas aj zlé, lebo však niektoré historky boli také, že občas smutné. A to formuje potom aj tú tému, že niekto môže skôr pochopiť napríklad, že čo maluješ, alebo že sa ti nechce zrovna malovať, alebo že to není také strašne super, že prídem do ateliéru ráno a hneď začne maľovať a skončím o tretej a je to skvelé, namaľujem proste obraz, že to bolo naozaj o tom, že sme došli, namaľovali sme niečo, čo sa nám nepáčilo a potom sme boli znechutené celý týždeň a keď sme sa vlastne odhodlali k ďalšej maľbe, že to bolo také, že v toto sme mali podobné, tak sme mali ten ateliér spolu, tak my sme tak akože žili, že to bolo fajn. A tak to, vieš, formuje ťa vlastne všetko, že keď robíš nejaké maľby, tak moja maľba je trošku taká o denníkovosti, by som povedala, že všetko spracovávam, čo zažijem, hlavne aj vizuálnu stránku, že sa tým dosť inšpirujem, tak aj toto. Ja sa snažím vždy mať v tých maľbách nejakú takú atmosféru alebo náladu, ktorá není úplne priamo čitateľná, že neviem, či to tam vôbec niekto aj akože číta, len ako
by som to prirovnala k Stanleymu Kubrickovi, ktorého mám veľmi rada, tak tie jeho filmy sú také, že zdá sa ti to, že to je v podstate normálne raňajky, ale je tam niečo čudné proste, nejaký taký divný tón v pozadí. Nevieš to predefinovať. Že možno je to práve to, že ľudia nemusia vedieť odčítať, ale možno to len tak podvedome budú cítiť. Nebudú to možno vedieť ani vysloviť alebo pomenovať, že čo to je. A ty si spomenula filmový, v podstate filmy a seriály. Myslím si, že tiež jedna z vecí, ktoré ťa nejako formovali a minimálne v niekoľkých tvojich dielach sa podľa mňa dá uvažovať o tom, že je to keby až filmársky vybudovaný obraz, taký, že je tam nejaká pretrhnutá narácia, nejaký že, pamätám si ešte práce z diplomovky, kde som mala pocit, že sa pozerám na nejaké políčko z filmu, z nejakého príbehu, sci-fi alebo fantasy, alebo skôr také sci-fi, ktoré prepája niečo zo skutočné s nadreálnym, s neskutočným, ale vidím len časť toho príbehu a neviem, čo bolo predtým, neviem, čo bolo potom a práve to, že to nevieš zaradiť, tak je, bolo veľmi také priťažlivé, že tam bol ten otáznik a mne ma zaujímalo, že ty vidíš vlastne tento filmový jazyk pre teba ako prezidaničku, že akým spôsobom si narábaš alebo čo ťa na ňom zaujíma. No, je to jedna z hlavných ako keby inšpiračných zdrojov, že hudba a filmy sú niečo, čo ovplyvňuje do obrovskej miery proste moje diela. A napríklad nejaké výjavy, kde sa ocitá krajina, tak väčšinou čerpám z takých akoby momentov detstva, že čo som vnímala ako mala, že to je úžasné. Že pamätám si, keď som videla príklad Vinetua a poklad na Striebornom jazere, tak tie zábery boli ako z mesiaca, že to nesedelo, že vlastne bola tam taká scéna, kde vlastne putovali v noci, že svietil mesiac v podstate, ale bolo to ako keby bolo 2 hodiny po obede, že to sú také čudné veci, čo ti nesedia a potom sa vlastne otrkavili aj v nejakých takých malbách, že svetlo je hodne podstatné. Viem, že ak si spomínala diplomovku, tam bol taký obrovský tušový obraz, kde sa naháňajú psi a také dve čudné postavy. Tak to svetlo je tam tiež také, nedá sa určiť, alebo vlastne dá sa určiť, že je obed, ale tie tiene sú tak divne postavené, že aj to, že ty vlastne nevieš, čo tam je až také čudné, ale keby si sa na to dlho pozerala, tak ono to tak nesedí, že to ti robí taký divný z toho pocit. A keď si spomenula tie seriály, filmy, a pretože sú jedný z hlavných inšpiračných zdrojov, tak mám rada tiež Davida Lynch'a, mestečko Twin Peaks, kde tiež to, ten seriál je proste zvláštny a divný a nevieš úplne hneď definovať, čo tam je čudné, ale vieš, že tam je veľa vecí čudných. Taká divnosť spojená s humorom, taká grotesknosť a na pozadí nejakej tragédie divnej, že je ti z toho aj smutno, ale je to aj vtipné, také zvláštne. Tak to boli také inšpirácie. Ešte by si sa chcela spýtať ohľadom nejakých pobytov v zahraničí, lebo viem, že si bola, myslím, na jednom výmenom pobyte a bola si, nepamätám tam kde. Bola som v Newcastle, University of Newcastle, tak tam som mal pol roka. To bolo taká príjemná zmena prostredia, tam to funguje trochu inak, že máš tam maľbu, máš tam umenie všeobecne. Bolo to tam strašne moc voľné a mohli sme si robiť, čo sme chceli. A ja duplom, lebo som bola ako keby nie z tej školy, že som bola cudzinec pre nich, tak to bolo úplne že voľné. Ale
zámerne som si vybrala Britániu, lebo mám tú krajinu rada, bolo to blízko Škótska a mám rada škótske kolónie, bolterské. A celkovo tú krajinu, akože vyprázdnenú, machové kamene veľké. Si tam zažila nejaký plenér a nejakú krajinu si zaujímavala? Ešte plenér ani nie, ja som tam fungovala tak, bolo to tam dosť tak akože pankáčské, že naozaj som si robila fakt, že čo som chcela. Že tá kritika tam ani v podstate nebola, lebo tí profesori boli takí strašne, že o tom diskutovali a filozofovali, že vlastne som aj nevedela, že či to je dobre, či to je fajn alebo zlé. Skôr také nejaké postrehy ako nejakú priamu hodnotiacu kritiku, hej? Hej. A bolo tam fajn, veľmi. No a ešte si v podstate bola potom, myslím, že už po škole v Prahe a tam si bola v ateliéri, si pracovala u Kristofa Kinze. Áno, A vedela by si povedať, ako ťa to ovplyvnilo, lebo predsa len Kristof Kintera robí objekty a ty si vlastne participovala na týchto, na výrobe týchto objektov a že ako si... Čo si si z toho zobrala vlastne do svojej tvorby, ktorá je primárne, až primárne maliarská, ale teda musím povedať, že nie je len maliarská, sú tam nejaké menšie objekty, občas. Ale že ako si sa ty ako maliarka proste, ako si vstrebala vlastne túto skúsenosť? No, mne sa tvorba Kristofa Kinteru páčila už od vysokej školy, že som mala rada jeho práce a po škole bol taký plán proste ešte využiť tú možnosť ísť na stáž nejakú absolventskú a chcela som ísť do Prahy, lebo to je príjemné mesto, mala som tam nejakých ľudí, čo tam študovali a proste som sa tam tešila a začala som akoby hľadať nejaké miesto stáže. A vôbec ma nenapadlo, že môžem napísať Kristofovi Kinterovi, ktorý tam má ten ateliér, že zháňal som nejaké galérie a tak ďalej, že nechcem dostať do diania nejakého umeleckého. A potom ma to napadlo, zhodou okolností som sa stretla s jednou kamarátkou, ktorá mi, akože sme sa o tom bavili, tak to spomenula, že hneď som potom písala Kristofovi na Facebook, len som sa opýtala, bol s tým pohode. A ako ma to ovplyvnilo, no bolo to veľmi fajn, lebo som zistila, že umelec, ktorého mám veľmi rada, že je skromný a dobrý a múdry, že bolo to také príjemné zistiť, že to není nejaký namyslený chlapík, ktorý predáva svoje veci za veľké peniaze a vy tu len pomáhajte a buďte akože jednak. Skokovia. On s vami aj nejako, že on s vami viedol aj nejaký dialog a tam nebolo to také, že ste prišli a teraz ste boli proste nejakí manuálni pracovníci, ale ste sa, ako prebiehal tá práca v tom ateliéri s ním? No, to bolo, akože nebola tam nejaká hierarchia, že sme boli všetci na rovnakej úrovni, to sa mi aj páčilo, pretože som tam bola jediná akoby dievčina a rozhodne som nemala toľko síl ako tí chlapíci, čo tam s ním robili. Bol tam aj veľmi skvelý sochár, Richard Wiesner z Prahy. A Kristof povedal, že sú ako hudobná skupina, že on je síce spevák, ale potrebuje všetkých, že bez nich by to nedal. A všetky nástroje v pozadí. Presne tak, hej. A tak To bol tak akože taký príjemný point, že byť veľmi skromný je veľmi sympatické, že nespomínať, on ani nespomínal nejaké výstavy, ani nič také, sme sa bavili o hudbe, o filmoch, o filozofii, ja som sa vtedy, som písala také texty, tak som mu občas niečo prečítala. Tak to bolo veľmi príjemné a všetci sme tam ako fungovali tak veľmi pankačské, že to bolo fajn. Mal tam bicie, tak sme si tam občas zahrali a ovplyvnilo ma to v tvorbe možno, že občas pomôže
práci, aby ne, že je fajn, keď to není také ťažkopádne, že ľahkosť bytia pretaviť nejak do ľahkosti práce alebo ľahkosti malby. Také niečo. Čiže možno niečo také, že ľahčenie, lebo je pravda, že malba môže skôznať, tak až sa berie veľmi vážne. A možno tak ako... No, že malba je také médium, že to je vlastne klasické médium. Socha a malba, klasické médium. A občas premýšľať nad tou malbou inak, alebo že keď si uvedomíš, že už bolo namalované skoro všetko a že mala by si to niekde posunúť, tú malbu a zosúčasniť ju, a keď nad tým strašne dlho uvažuješ, že ako to urobiť a čo urobiť, a že podstatné je sa zastaviť a robiť to nejak s ľahkosťou, že nesústrediť sa na to, aby to bolo nejaké, aby to bolo niečo. Proste, že to robiť ako koníček, lebo keď sa to stane prácou, tak to začne byť také, že uťahané, netešíš sa občas na to, odkladáš to, ale keď si spomenieš na to, že to je vlastne činnosť, ktorú najviac miluješ, tak je to také potom ľahšie. Nie ľahšie, čo sa týka činnosti, že mi to ide ľahšie, ale celý ten dojem je taký svieži, taký šťavnatý. Alebo aj keď síce moje malby, ľudia hovoria, že nie sú úplne, že sú skôr také smutné, ale to vôbec nie je pravda. Teda ja to tak nemyslím, tak pozorí. No, možno teraz by sme mohli spraviť taký malý strih práve z veľkého mesta do miesta tvojho narodenia, tvojho detstva, ktoré je Orava. Čiže ja si pamätám, že sme sa stretli na prvej výstave, ktorú sme spolu robili práve v čase, keď si sa vrátila, kde si paralelne prechádzala nejako z Prahy na Oravu, a teda si mala taký akoby veľmi silný prestrih z veľkého mesta, ktoré je relatívne internacionálne, do proste malej dediny, ktorá je medzi tými kopcami tak prirodzene izolovaná, a vzýšla z toho výstava Romantic Occultic, ktorá bola myslím 2020 v galérii DO, ešte v tom starom priestore. A ja som vtedy nadobudla pocit, že pre teba, teda ako si hovorila, že teda tá denníkovosť, také tvoje osobné nejaké spomienky alebo skúsenosti prežívania priamo napríklad s tou krajinou, ktorú dokážeš možno potom prefiltrovať ešte nejakými obrazmi, ktoré máš v tej pamäti zase z toho filmového rozprávania, že pre teba je vlastne to miesto, odkiaľ si dôležité, preto veľkú časť tvojej tvorby tvorí krajina, a to je vlastne miesto, ktoré má veľmi veľa lesov, takýchto ako keby krajinných ohľadov. A že ako ty vlastne vnímaš pre seba toto svoje miesto pôvodu, že čo ťa keby formuje, myslím si, že toho bude asi viacej, ale také z toho nevím. No jasné, akože ja som navštevovala rodičov aj v priebehu štúdia, keď som bola v Prahe, občas som tam samozrejme skočila. Ale vtedy sa stala taká vec, že od asi 15 rokov som nebola doma dlhšie ako... No proste nebývala som doma tak dlho. Za to mohla vtedy tá korona, covid, proste stopol všetko. Tak ma v úvodzovkách akože uväznil doma. A spomenula som si na tú vec, že ja vlastne vychádzam z detstva, hodne zo spomienok, z tých nálad a tak ďalej. A vtedy sa stalo to isté, že som bola dlho doma, ako keď som bola malá. Čiže tá krajina začala byť akoby takým spúšťačom spomienok, že zrazu tá téma bola... aj tí ľudia sa správali trošku na tej dedine inak, že si pre nich, čo
čudný, treba, keď nerobíš to, čo tam všetci, keď ich tam akože málo. Všetci chodia, všetci tak akoby sú veriaci, ale tá téma romantik okultik vznikla vlastne z toho, že okultik, niečo, čo je nadprirodzené a niečo, čo trošičku sa dotýka nejakej viery trebárs, tak zážitky niektorých mojich rodinných členov, babka bola taká, že spomínala čudné výjavy horiacich psov a ako sused robil taký rituál, že keď moja mama mala nejaké, že sa nedarilo, tak jej povedala, nech ide do kostola po hostiu a tú hostiu si schová, že majú dať do úst, že si má vybrať a že má nájsť v lese srnčí paroch a prepichnúť tú hostiu. A také až rituálne návody od veľmi veriacich ľudí, čo je úplne, že paradox totálny a týchto historiek je tam strašne veľa. A ja som v tej dobe tiež veľa meditovala a tak ďalej, som sa tak akože chodila zahlbiť do lesov, ktoré sú veľmi akože pre mňa magické miesta, lebo sú tam aj konkrétne miesta, ktoré spomínali moji známi, že čo sa kde stalo a tak ďalej, som si tam akože začala tak žiť, že úplne som sa tam prepojila, lebo som mohla, zrazu som tam bola dlho. A rozhodne som nechcela zostávať doma s rodičmi, lebo sme mali trošku ponorku, čiže ja som naozaj bola, že veľa v lese. Takže tam som začala vlastne uvažovať. Vedela som, že mám mať výstavu, tak som sa do toho úplne zahobovala až tak viac. Ono je to v podstate, áno, sú také dve roviny. Jedna je teda tá krajina, ktorá sa tam objavuje, ale zároveň tá krajina je ako keby oživená nejakým prúdením nejakej energie a častokrát sa objavovala či už ako keby cez konkrétne osobu alebo aj zvieratá a bola tam, ja som to teda vtedy veľmi silno vnímala taký kontrapunkt voči tomu tradičnému, na Slovensku veľmi tradičnému ponímaniu viery, ktorá ako keby vyčleňuje všetko, čo je takéto neznáme a dáva tomu nálepku, že je to proste zlé, že je to niečo negatívne, že je to niečo hriešné a ako keby to hľadanie tej energie sa prejavovalo napríklad plameňmi. To je pre teba veľmi významný symbol. Viem, že sa to tam viackrát objavilo. Takže horiaci v podstate človek, ale to nie je, že ten človek horí, ale je to vlastne nejaká keby energetická sila. Taký žiariaci, zapálený človek a oheň je veľmi taký významný symbol, však horiaci ker a tak ďalej. Občas mám aj hadov, aj tu, že je to taký symbolizmus dosť veľký. A všeobecne horiace oči alebo horiaca postava je taká keby trošku tak démonicko nejakým spôsobom, že chová sa nadprirodzene, že človek nemôže horieť bez toho, aby zomrel trebárs, že byť postavený toho horiaceho kru alebo niečo, čo prežije, aj keď by mal zomrieť, že taká akoby taká poistka väčšinou života trebárs, že proste je niečo ako nejaký výjav alebo bytosť. Bytosť je dobré slovo, že aj na ostatných obrazoch, keď je nejaká postava, tak je hodne postavená do pozície nejakej bytosti, nejakej buď z iného sveta, alebo obyčajnej z klasického nášho sveta, ktorá má nejakú danosť, nejakú tajnú alebo viditeľnú. Prepája sa dosť s prírodou. To som si tam všimla, že keby tá ľudská postava sa keby veľmi prepája s tou prírodou. Bola tam aj taká postava, ktorá sa keby vrastala do v podstate. Myslím si, že ležala na zemi a keby sa tak vrastala do
to zeme, myslím, že myslíš takú tú dušovú malbu so snehom. No, rastala, alebo teda sa zlievala a tam šlo o to, že vypadala ako mŕtva, ale nebola, že to bolo také veľmi upokojujúce, alebo také, že malo to stávať na ľudí ako keby pokoj, ale bolo to znepokojujúce tým, že častokrát nebolo vedno, či tá postava je mŕtva, alebo len spí. Ale to je úplná prirodzená až taká mimochodová vec, že ja si to častokrát ani neuvedomujem, keď maľujem, že používam nejaké symboly viackrát, lebo je to tak ako keby, že čerpám z vlastnej estetiky, že je to totálne prirodzené, že používam napríklad krajinu Oravy, pretože som tam vyrastala, pripomína mi presne tú náladu, čo sa snažím dostávať do tých obrazov, lebo nálada je hlavná pointa tých všetkých vecí, že napríklad včera som si pozerala, vedela som, že tu pôjdem, tak som si pozerala aj moje portfólio a všimla som si, že na tých obrazoch je častokrát iba jedna postava, alebo iba jedna tvár, že nemám potrebu akoby robiť také koláže ľudí. A vždycky akože chcem, že si to tak naplánujem, že navalujem nejaký obraz, kde bude tých ľudí viac, aj sa to párkrát stalo, ale vždycky mi to príde také, že ten výraz tvári nejakého človeka namalovať alebo zachytiť tak, že vidíš v tom tú náladu, že upriamíš na tú pozornosť toho diváka, na tú náladu v tvári, alebo v očiach, alebo proste v tom výjave. Keď sa nejaká postava vrastá do zeme alebo do stromu, to bolo v takom období, čo som sa to ja snažila urobiť, akoby nie fyzicky, ale úplne sa rozpustiť proste v tej prírode, že zaniknúť tam úplne, že spojiť sa tak, že ani seba nebudem vnímať. A ešte tie postavy, vlastne v malbe si môžeš robiť, čo chceš, môžeš namalovať tak potajomky seba, a ako by si chcel vypadať, alebo ako, čo by som chcela mať za schopnosti, alebo kde by som sa chcela ocitnúť, tak častokrát aj tie výjavy sú tak stavané, že bolo by úžasné mať horiace vlasy, alebo bolo by úžasné byť vrastený do stromu, alebo spať niekde. Že častokrát situácie, ktoré nemôžem zažiť, až také romantizujúce, ale veľmi romanticko, trošku desivé pre niekoho, tak si to proste namalujem. Prežiješ tej malbe? No jasné, lebo môžem, vieš? Namaluj si, chcete, hotičo. Ešte by som možno vypichla to, že veľmi často maluješ aj zvieratá a sú pre teba veľmi dôležité. Jednak aj z hľadiska nejakého takého osobného by som povedala, že vzťahu, preto lebo sú to často psi, ktorí ti blízky a maluješ ich, ale zároveň je tam tiež cítiť nejakú takú symboliku alebo nejaké také ako keby uvažovanie o tom, že ten pes je príroda, ktorú sme si osvojili. A častokrát sa objavuje napríklad, že uviazaní, ako bývajú práve na tých detinách, ako taká, zopája, že sila, ktorá je nejako spútaná a potom sa objavujú takí psi, lomeno vlci, ktorí zase sú možno takí ako voľní a že v čom ako keby pre teba je tá prítomnosť toho zvieraťa na tom obraze dôležitá, že si hovorila, spomínal som tých hadov, ktorí sú takým nejakou symbolikou, ale zároveň teda je to nejaká, povedal si, že sila, alebo akým spôsobom ty vlastne pristupuješ k tomu, keď sa tam objavujú zvieratá, okrem toho, že je to nejaký taký často osobný prvok. No, je to hlavne osobný prvok, pretože niekedy mám radšej zvieratá ako ľudí, takže prisudzovať im nejaké vlastnosti alebo ich tam zobrazovať je tiež prirodzená vec, proste si to tam chcem namalovať. Ale čo sa týka tých psov, tak to je
hodne čerpám z detstva. Vždycky ten pes bol taký môj parťák, v podstate, že pravá ruka. Mu prideliš významnosť, veľkú významnosť tým, že sa mu venuje, že ho dávaš na také veľmi rovnaké miesto. A zvieratá všeobecne sú pre mňa veľmi ušlachtilé stvorenia, ktoré sú tu ako keby také zjavy, ktoré si často nevážime. Že sú tu, sú moc krásne a hlavne niektoré majú symboliku veľkú, ako sú hady, že hady sú často považované za niečo zlé, démonické, hnusné, slizké, ale sú také, že zahnané do kúta, že také, také tie zvieratá v sekcii, že tieto nie, že tieto nie sú úplne OK, lebo ťa môžu uštipnúť, ale že to aj ľudia ťa môžu proste zraniť častokrát. A psi zobrazujem asi najčastejšie, pretože mne sa skrátka páči tvár tela psa. Je to taká príjemná geometria, že keď si staviam nejaké kresby alebo grafiky trebárs, som si zvykla opáskovať okraje do rámu také geometrie a sústrediť sa len do toho stredu. Tak ten pes, hlavne chrt, a borderská kolia mi to veľmi pripomína, že tá estetika, ktorú si vyberám cez tie filmy, seriály, tak to robím aj so zvieratmi, robím to so všetkým, robím to aj s ľuďmi. Tak to tam skrátka zapadlo. Že napríklad ľudí si tiež vyberám podľa toho, aký mám vkus. Dlho som používala môjho synovca, ktorý mal presné črty, ktoré som potrebovala, a ten je vlastne ten má život zmapovaný vďaka marba, vlastne toto je on. že ak je nejaká mužská postava, tak častokrát vychádzam z tejto tváre. A takisto, keď chcem použiť nejaké zvieratá, tak idem cez ten môj kus estetiku. A samozrejme ich použijem do obrazov, kde chcem zobraziť nejakú symboliku krutosti. Keď si spomenula tie psy na reťazi, tak to je Oravá dog, zakrvavený pes, ktorý... Je to taký paradox, lebo ten kraj skutočne pôsobí tak ako voľne, taký až ako surovo slobodne, a potom sú tam tieto zvieratá, ktoré sú na tých reťaziach, na tom malom dvore, v živote sa nedostanú odtiaľ von, že práve to ako... Je to také pod povrchom, že ty ideš do krásnej krajiny, kde sú upravené záhradky, pokosené trávničky, ale všetci sa chovajú zle, proste čudne. Je to taký naozaj, že Twin Peaks, že ľudia ťa ohovárajú, tam ti kážu hostiu prepichovať nejakými parohami, chápeš. Sused, keď som bola malá, si pamätám, že vyrábal masti so psou a takéto veci, čiže oni sa tam naozaj, je to tam také kruté, že taká krásna krutosť až. A tieto psi na reťazi, to je taký fenomén, čo by sa mal hlavne zrušiť, ale doteraz to tam je, že tam je ten pes vec úplná do bodky. A tie zvieratá tiež, že tam ľudia môžu si užívať to, že srnky prídu k ním, ale nikto tam nevníma, že taká odvrátená strana. Možno je to práve tým, že sa to nezdá také vynimočné, lebo je to také každodenné. Ale veľmi pre mňa ten symbol toho psa na reťazí prišla takže uväznená sila. Proste veľmi, veľmi mňa osobne to zasahovalo práve tým uväznením toho. Ale keď by sme sa posunuli teraz ďalej k tomu, tento obraz, pred ktorým teda sedíme, je už, ja som ho videla na výstave v Banskej Štiavnici a ak si dobre pamätám, tak tá výstava sa venovala trošku aj sociálnym sieťam a takým ako, až by som povedala, že oproti tomu romanticko-okultickému, ktorý trošku siaha do nejakej takej minulosti alebo nejakého takého uvažovania v takom dlhodobom horizonte,
tak toto je také, ako mi prišla taká veľmi súčasná téma, že ako si vlastne uvažovala o tom, že nejako podchytíš tú tému sociálnych sietí alebo tohto fenoménu. To prišlo úplne prirodzene, pretože ak pracujem s realitou, ktorá sa nejakým spôsobom kriví a to nazeranie na nejaké skutočnosti si krivím svojím spôsobom aj ja, že vlastne zobrazujem reálne situácie, reálnych ľudí, ale pokrivím si ich tak, ako chcem. A zrazu, vieš, na Instagrame filtre, teda na stories, ľudia sú úplne iní, pokrivia si tú realitu väčšinou do tej krajšej verzie seba. A ja som tam na tej výstave pracovala s tými horšími filtrami, horšie verzie seba, že toto je obraz, ktorý nie každý ho dokáže. Až paranoidný pocit, lebo je tam toľko očí, ktoré sledujú. Je to jednak paranoidný pocit, jednak taký, že hnusný, že máš pocit, že sa chceš poškrabať po tvári. Je to, vlastne sa to volá 3i-fóbia filter. Vychádza to z tej fóbie s otvorom a tak ďalej. Ale ja som si tie filtre aj vyberala tak, aby proste súviseli s mojou klasickou témou, že trošku spiritualita, démonickosť nejakým spôsobom, že veľa očí, symbol oka ako takého je, že nejak prezrieš, že vidíš viac ako ostatní, alebo vnímaš viac ako ostatní. Zrazu tu máš toľko očí, že vlastne upozorníš na tú nadprirodzenosť alebo na tú demonickosť nejakou symbolikou. Symbolika je veľmi podstatná aj v tých obrazoch, čo sa tam vyskytovali. Všade bol nejaký symbol, ktorý bol treba čítať. Napríklad on tu má hada, ktorý má poukazovať na nejakú takú taký výkričník niečoho demonického. Tam na tej výstave bol aj taký obraz vodného hada, ktorý vychádzal z takej indianskej povesti, alebo teda jeden kmeň indiánov v Amerike. Aj to teraz vlastne v to veria, že had je u nich vlastne ten pozitívny symbol, že u nich had prináša to najlepšie, čo sa môže prinášť. Myslím, že aj v Číne, alebo tak, že my máme nejaké zaužívané symboly, aj zvieratá, ktoré majú nejaké symboly a potom prídeme do inej kultúry, zistíme, že tam je to nejako úplne iná. Hlavne, či zvieratá sú dosť akoby tiež krivia tými rôznymi náboženstvami, že tiež s nimi pracujú náboženstva ako so symbolmi, kráva, had, že u nás je to napríklad baránok. Baránok. Mňa. Hej. Že ale ten had, no ten mal teda u nás fakt spolu. No, had ma spolu. Takže o tom to bolo, že krivenie tej reality do tej horšej časti seba. Lebo mňa všeobecne zaujíma tá skrytejšia časť veci aj ľudí. Mňa nezaujíma na takéto taká tá veľmi ľahko čítajúca časť, že taká povrchná, že nejakú takú hlbšiu časť, ale môže byť kľudne aj tá horšia, len je taká pravdivejšia. Si v podstate využila tú práve možno tú povrchnú funkciu tých filtrov na nejaké zvnútornenie cez malú. Hej, presne tak. A tá výstava bola aj o tom, že nie všetko tam bolo také, že temné, boli tam aj také srajničky občas. A boli tam aj filtre, ktoré sa používala kvôli tomu, že tá estetika tých filtrov bola vlastne geometrická, že mám rada v tej konštrukcii obrazov, keď sa to trošku dotýka nejakej kompozície, ktorá je budovaná veľmi ako keby geometricky. Že teraz to trošku používam viac, ale aj tie rámiky, čo som si robila v kresbách, boli tam také filtre, ktoré vlastne urobili taký trošku kubistický výjav z tváre, že som sa s tým tak ako keby hrala. Že keď robím nejakú výstavu, tak niektoré obrazy myslím veľmi vážne, ale niektoré sa snažím odľahčiť tým, že sa proste len tak nejak akože iba tak hrám a občas tá ľahkosť tomu pomôže. Že to taký ako keby kontrast
stavaní obrazov na výstavu alebo v stavaní obrazov všeobecne v tvorbe. Že bolo fajn napríklad, že ľudia, alebo ja som zvyknutá, ani si to tak ako keby neuvedomujem priamo, robiť s takými tmavšími odtieňmi alebo s tušom iba čínskym, alebo proste ten kolorín je hodne tmavý, tak občas ťa to nutí vykontrastiť tú tvoju klasickú verziu seba niečím veľmi kontrastným, že urobiť tam ten kontrast, nech sa to nezlieva. Čiže ma na tom tiež baví, že taká hra so sebou samou, keďže si to môžem dovoliť robiť. Ja by som chcela ešte pripomenúť, že by sa niekto chcel spýtať na niečo by ho zaujalo, alebo by chcel možno niečo doplniť ohľadom tvorby, tak veľmi radi, ak sa ohlasíte, by ste chceli nejakú otázku položiť. Presne tak, budeme veľmi radi, ak sa opýtate, ale budeme aj akceptovať, ak sa neopýtate nič. Nebudeme vás nutiť. Presne tak, myslím, že sme to pekne rozobrali, akože to hlavne. Možno odo mňa taká predbežne otázka smerujúca k záveru, že na čom aktuálne pracuješ, alebo čo bola taká, lebo som mala tiež prednedávnu výstavu, že čo by si teraz dala ako takú, čím si žila alebo žiješ v rámci tejto tvorby? No, ako to zhrnúť? Pokračujem vlastne v takej tej tematike, ale tá posledná výstava, čo bola, tak tá sa ako keby venovala svetlu, aure, svetcom a takým nejakým takým žiary všeobecne. V podstate svetlo, lebo to sa objavovalo aj predtým, ako taký akože atmosférický jav, čiže to som teraz tak keby zafokusovala sa na to. Hej, že svetlo ako objekt, s ktorým pracuješ, nie ako by zostalo toho obrazu, ale ako s tým hlavným symbolom, že niečím proste svetelným. Čiže boli tam svetožiary, bolo tam svetlo v rukách napríklad, že vnímať to svetlo akoby nejakú takú entitu pokoja alebo takého upokojenia cez tie akoby temnejšie výjavy, že na nieko, napríklad bol tam taký výjav takého rituálu, kde spínali ľudia ruky dohora, taký klasický akoby čarodejný výjav, že niečo vzývaš, čo je hore, ale boli tam rakia, jedna malá hviezdička, ktorá tam proste nesedela, alebo mesiac, ktorý bol taký zatemnený, že bolo to vlastne cez deň, ale bolo to hodne temné. Tak to bol taká téma, ako keby tej žiary alebo aury. A tak nejak prirodzene som prešla, mám taký teraz pracovný názov, že to mi oblaky a tváre. Tak mám teraz rozpracované, aj sa tomu tak akože začínam venovať. Čiže som zase, tam tá výstava bola taká farebnejšia, že to odklon trastila, som mala chuť namalovať niečo, že maliarsky farebné. A teraz sa tak nejak prirodzene vraciam k tomu tušu, lebo konec koncov ma to najviac baví, pracovať s tušom a s tou takou lazurnou malbou. A teraz sa zaoberám viac tou geometriou, že tie domy napríklad. Že teraz som robila takú chatku, ktorá je prepojená s môjim otcom a s tematikou detstva a staroby a smrti a skôr tej, že niečo čo upadá, ale ešte stále je tam nejaký taký moc, ktorého sa môžem držať. Je to chatka z môjho detstva, ktoré vlastne už neexistuje, ale jediný atribút toho detstva stojí, to je tá chatka. A paradoxne je, že všetci ju neznášame, tú chatku, nikto nemá rád, ale iba ona tam proste stále je. A ďalšie obrazy, čo budú vznikať teraz, tak sa venujem takým tým hnusným, chcem sa teda venovať takým hnusným komunistickým domom. Keď ideš akoby po Slovensku, tak tie architektúry sú niektoré, že odporné, hnusné, proste obrovský viacgeneračný dom, ktorý má jedno okno, malé. Vieš, že to je také
chutne, tiesnivé. Prepáč, moje obľúbené domy sú práve tie, ktoré sú krásne rekonštruované nejakou fakt žiarivou zelenou. Fialová. Neviem prečo, ale všimla som si, že je to veľmi častý jav, že proste vymaluje nejakú takúto crazy farbu, ale akože chápem aj túto stránku. Našťastie u mňa to bude čierno-biele, takže tomu sa vyhneme. Že mne sa na tom páči taký ten brutalizmus, vieš, že brutalistický dom, ktorý má pôsobiť akože veľmi rodinne, ale máš z neho pocit, že chceš tam ujsť odtiaľ a nikdy ho nevidieť, tak konec koncov tá jeho geometria brutalistická a tiež mám rada brutalizmus, architektúru, betón a také veľmi monumentálne veci. Aj symbolistické, že symbol kameňa ako niečoho veľmi tvrdého, stáleho, večného. Aj symbolika večnosti, tak máš cesti žiary a svetcov a aury, niečo, čo stále pretrvá. Minulé, keď som to spomínala môjmu dobrému kamarátovi, sme sa o tom bavili tiež, že čo robím teraz, tak sa ma spýtal, či sa náhodou nebojím smrti, alebo také niečo, keď si to tak akoby stále dookola niekde dávam. Tak som na to nevedela odpovedať, ale tak tie domy sme ešte odtedy. Tak domy, potom také výjavy ľudských tvári z prostého hľadiska, lebo mám už dlhšiu dobu chuť si namalovať prostorom tvári, že mám na to strašne veľkú chuť, tak to je taká akoby ďalšia sekcia. Ale ja si vždycky vymedzím nejakú tému alebo začnem pracovať s nejakými symbolmi, ale prirodzene sa to nejak odkloní, že sa to tak ako keby samostatne učešen, čo som s tým skôr ako s prácou na tej téme sa snažím pracovať sama so sebou, že upratať aj svoj prístup k tej práci, že pracovať viac intuitívne, uvoľnene, že to, čo som spomínala, že nedávať tam až takú ťažobu, lebo občas to cítim aj ja sama z tých obrazov niektorých, že sú také príliš uťahané a tak to nejak spojiť, vieš, lebo vlastne je to jediná vec, čo ma naozaj zaujíma, že okrem hudby a psov, tak som s tým tak žita, že moje myšlienky denne sa sústredia na to, že čo namalujem, čo urobím, čo vyrobím, tak to nejak tak sa samo potom otrasie. Ale budú tu teraz také domy architektúry a portréty. A oblaky. Výjavy vlastne veľmi čudných obloh. Aj kvôli tomu, že mám v poslednej dobe také čudné sny, kde sa stupňuje dramatickosť oblohy od pekného šláčkového oblaku po atomový výbuch, alebo po... snívalo sa mi napríklad pred časom, že sa vypla obloha, že sa proste vypla, že nebolo nič, ani slnko, ani proste sa vypla. Že spracovať takúto tému, lebo ani nejde o to namalovať vypnutie oblohy, ako skôr sa sústrediť na ten čudný pocit, vieš, ktorý z toho máš a veľmi takým inšpiračným zdrojom pri prístupe toho, že spracovať sny, samozrejme Jung alebo aj Lynch s tým pracuje v tých Twin Peakse, že hodne sú psychológiou, čo je jedna z hlavných akoby pracovných nástrojov u mňa, že sa dosť s tým zaoberám. Čiže aj si načítavaš niečo k týmto témam, že ešte nevieš. Hej. Že ma to zaujíma hodne, pretože od toho sa odvíja celá tá nálada. Aj moja, aj tých obrazov, aj tých postav, čo tam zobrazujem. Aj toho prístupu k tomu, ako sa k tomu chovám. A je fajn mať niekoho, kto pristupuje rovnako, tak sa tak akoby, že nie, že chodím poradiť, ale že vidíš nejakú osobu, kto to má presne rovnako, že má rovnakú estetiku, alebo taký
pohľad na svet trebárs. Preto mám Rada Lynča a Junga kvôli samozrejme prístupu psychológii, psychiatrii a tak. Tak. Čiže riešil ducha a duševné veci. Tak to asi preto. Ak nie sú... Je otázka? To je vlastne, že ja sa snažím, aby tie postavy alebo aby tie výjavy boli súčasné. Že síce, aby keď je tam maľba klasické médium, tak keď tam niekoho namalujem, aby bolo vidieť, že to je proste reálny človek z 21. storočia, čiže má klasickú bundu, ale tá čiapka je vlastne čiapka z počítačovej hry Doom, také staré. A môj synovec ju má rád a vtedy ju vlastne použil a ja som ju namalovala, lebo sa mi páčila taká tá šifra, že je to niečo nečitateľné, ale niekto vlastne vedel očítať, že je to práve tu tá stará hra. A taký záblesk reality súčasnej. Hej. Tak to. Taká je odpoveď. Áno, to je väčšinou. Väčšinou nič nejde, není tak, ako si to naplánujem. Že aj keď viem v podstate do veľkej miery, ako má ten obraz vypadať, tak vypadá úplne inak. Čo mám vlastne na tom aj rada, že tá náhoda je príjemná. Že nerobím to ako stroj, že nechám niečo aj na náhodu, že to je fajn. A častokrát začnem nejakú sériu, ktorou som nadšená, nejaké Holtičov, proste nenapadá ma. Mala som tú sci-fi sériu, takú trvala asi pol roka a už som tak akoby sa odklonila nejak prirodzene, že tak to nejak asi je, že voľnosť sa odkloniť od niečoho, čo si sama nastavím, je super, lebo si to nastavím sama, takže môžem s tým robiť absolútne, čo chcem, je to fajn. Oni nepokračovali v tom, oni to mali čisto ako koníček, ale naozaj v tom boli veľmi skvelí, že vedeli, oni boli skôr takí, že maliarsky zdatní, takí remeselne zdatní, že vedeli z hlavy namalovať úžasnú olejom alebo krajinu, úžasnú proste, že vždy som to mala tak, akože taký piedestal, že vymyslieť si to v hlave a zobraziť ako chcem, lebo to je veľmi ťažké, že ja si tiež vymyslím nejaký výjav, presne viem, ako má vypadať, ale použiť tú ruku tak, aby zobrazila presne to, čo má hlavu, je asi najťažšie. Nedá sa to občas. A môj bratia s tým vedeli pracovať, lebo ich nábed boli väčšinou krajiny, alebo teda také čudné perokresbové abstrakcie. Vlastne aj mala som občas urobím takú perokresbu, ktorá tiež je inšpirovaná aj tou technikou pera, ako kancelárskeho pera, ktoré je tiež taký v podstate lacný materiál, ktorý vie mať doma každý, ale dať mu takú vážnosť tým, že urobím nejakú veľkú, veľkoformátovú kresbu iba tým perom, že to tak akože dať tomu hold, treba, že to je dať tomu vážnosť. Pamätám si takú dosť veľkú, to ti koľko to malo? To som robila 3 mesiace asi, tak akože s prestávkami. No, to koľko pier pán rozhávať? Neviem, 200 možno, ale to bolo, že to malo že 3 metre na 4 metre. Áno, to bolo veľké, to bolo veľké. Nikdy viac, to bolo to fakt, že už som sa trápila na konci, už také menšie robiť. Dobre, mi sa otázky. Ja myslím, že ak už nie sú žiadne ďalšie otázky, tak by sme sa s vami radi v tomto bode rozlúčili a zaželali ešte príjemný večer.
večer, však večera tu v galerii do Kopčovej teplárni. Budeme sa tešiť zase niekedy na budúce na také stretnutie. Ďakujeme. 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 Ale to myslíš, že... Ježko, už to skončilo. Mohlo by to dobre nejaké...